Marný, poď Lahni. Lahni, chalani. Dobre, spojte teraz kolena k sebe a vytočte ich na pravú nohu, na pravú stranu, áno? Hlava ide na opačnú stranu, ako idú kolena. Voľne, pustí lež. Robíte to pre seba, nie pre mňa. Dobre, do stredu uvoľní trošku, áno. Poď druhá strana, opäť kolena na ľavú stranu, hlava na pravú stranu, ruky sú rozťahnuté, rozpatení, áno. Dobre páni, ľahnem na zem, nohy vystrem, položím pravú petu na ľavú špičku, áno, a vytočím obidve nohy do pravej strany, áno. Poď, hlava ide na ľavú stranu. Tak nemusíme od tú zemi, koľko sa ide, áno. Vystri kolena. Dobre, to isté nechám tak nohy, ako ich mám položené na špičke a vytočím to na opačnú stranu. Opäť hlava na opačnú stranu, poď. Milan vyzerá, keby umrel. Dobre, vymente nohy medzi sebou, áno. Pravá noha na zemi. Ľavá peta, pravá špička, poď, vytoč na ľavú stranu, pravá hlava na pravú ide hlava. Dobre, do stredu uvoľní, poď druhá strana. Pravá peta, ľavá špička. Dobre, páni, postavíme sa. Ja sa teším na to. Spravíme si ten cvik, čo som vám ukazoval, áno. Ideme. Čo tu je vo minule? Dobre, páni, áno. Hore, ruky, pomaly rozťahujú to, áno, hlava. Zašťajú dole, hlava, Potom je tam oný. Stretni zadnú nohu, stretni prednú nohu, podrž sa chvíľu. Opäť poď do chlaku, vymeň nohy medzi sebou. Áno, stretni to, no a postav to isté v opačnom garde, poď, drž. Dobre, poď pochlák. Dole. Vyťahni koho na sebe, pomaly, vstávaj, vystieraj sa pomaly. Dávaj na krv. Ruky. Páni, zajtra 18:30 tréning, áno? Pozbierajte fľaše teraz. Všetky veci, áno, čo máme nový. Každý dobre medicín má presne. Nie je smrto? Je všetko. Tu máte aký lobby tvrdé, že som sa skoro na moment. Odteraz každý, kto zobere loptu, zobere si ho dovnútra, no. Ja neviem, komu loptu.